Úprimne, ktorá zdravotná poisťovňa vám dá niečo navyše a zadarmo? U nás čakajú na vašu rodinu zdravotné benefity v hodnote až 1073 eur. Unión zdravotná poisťovňa. Pridajte sa k nám. Úprimne. Stret s divou zverou môže zaskočiť každého. S naším povinným zmluvným poistením si môžete škody zo stretu s divou zverou ľahko pripoistiť. Unión poisťovňa. www.union.sk. Úprimne. Poznáte zdravotnú poisťovňu, ktorá vás na operáciu nenechá dlho čakať? Naši poistenci áno, pretože u nás čakajú na operáciu najkratšie. Unión zdravotná poisťovňa. Pridajte sa k nám. Úprimne. Počasie dokáže napáchať obrovské škody. S naším povinným zmluvným poistením Excellent Plus máte pripoistenie škôd spôsobených živelnými pohromami úplne zadarmo. Unión poisťovňa. www.union.sk.